Dobrý deň prajem, v tomto krátkom videu vám ukážem, ako si nainštalovať indikátory, ktoré boli prezentované na webinári 23.5.2012 budovanie obchodnej stratégie, a to CCIčko, Momentum, DPT4, Laguera, FX korelátor, Nina, RAC, Pivots. Takže poďme na stránku Igola v klientskej zóne, v webinároch na ľavej strane je uvedený webinár zo dňa 23.5., kde si máte možnosť pozrieť tú prezentáciu, ale taktiež si môžete stiahnuť zazipované opraviteľné indikátory, ktoré boli prezentované v tomto webinári, takže klikneme na indikátory po stiahnutí súboru, si ho rozbalíme. Rozbalené indikátory musíme skopírovať do adresára, kde máme umiestnený Instatrader, to znamená počítač C, program Files, Instatrader. Ja ho mám ešte pod pomôckou Egolo do adresára Experts Indicators. Tu na ich vložíme. Keď sú nakopírované, tak si Instatrader zapneme. A začneme vkladať postupne všetky indikátory. Ja mám otvorený euro-dolár. V prípade, že navigátor tu nemáte, tak stlačením ikonky navigátora alebo zrýchlenej klávesy Ctrl+N vám ten navigátor tam vybehne. Takže upraviteľné indikátory RAC Pivots. Vložením do grafu nemeníme žiadne, nerobíme žiadne zmeny v danom indikátore, odklikneme OK. Ako môžete vidieť, máme tu tie úrovne pivotu, rezistencií a supportov. Prvý z indikátorov je trendový indikátor CCI, Commodity Channel Index 72. Aplikujeme na Typical Price. Môžeme zmeniť farbu trebárs na červenú. Úrovne, ktoré sú tu, vymažeme. Pridáme si iba jednu jedinú úroveň, nulovú. Ako máte možnosť vidieť, je tu CCI 72, nulová úroveň. Takže je aplikovaný. Ďalší z indikátorov je Momentum. Momentum nastavenie 33. Aplikujeme taktiež ako pri CCIčku na Typical Price. Skúsime nechať teraz modrú farbu. Ak by sme tú úroveň teraz nedali, ako vidíte, nemáme tu žiadnu nulovú úroveň. Tou nulovou úrovňou je úroveň 100, takže si pridáme tu na úroveň 100. Vo vlastnostiach v úrovniach pridať 0. OK. Odkliknúť. Skúsim inú farbu. Nie 0, 100. Necháme to na tej sivej. To je Momentum. Ďalej sme tam mali indikátor FX korelátor. Ktoré nám ukazuje silu mien. Keďže sme v euro-dolári, tak si necháme aktívny iba euro, dolár, ostatné vypneme. Takže euro, dolár.
OK. Máme aplikovaný eurodolár. Hrúbku čiary meníme v farbách. Takže to by sme mali eurodolár. V prípade, že tu nechcete túto tabuľku, tak to je v tých nastaveniach. Show table, false, true, OK, už tam nie je. Ďalší bol Laguere. OK. Nakoľko nám tieto ostatné úrovne 0.15 a 0.05 a 0.75 netreba, takže taktiež ich môžeme odtiaľ vymazať. Editujeme úrovne. Nechávame iba úroveň 0.45. Takže máme aj to. Štenina. Vám známa. OK. Takže to sú všetky tie indikátory, ktoré boli používané. Tak toto potom vyzerá. V prípade akýchkoľvek otázok kontaktujte nás na našej stránke, buď tu v tejto časti, alebo v kontaktoch máte uvedené na Skype Advelo Forex.